Dobrý, vítam pri ďalšieho videa. Dneska tu budeme hrať Minecraft. Počkaj si Right? Dobrý, no. Jak vidíte, tu sme si postavili domček. Ideme ešte sa nakúknúť na jeden. Tak. Ideme na koňa. Ideme do bazéna. Skáčeme. A tam máme. Tak. Tady to som diera. Aj tu som si postavil. Kam to mám urobiť? Nerob. Aj? Tak. Tak, ideme si uložiť. Ninja! I takto. Sem. Takýto. Alex. Dneska tu som s Alexom, ktorý teraz toto urobil. Alex! Tak. Bamba! Tak, jak vidíte, tu si stávame. To je, jak počujete, Alex tu púšťa hudbu. Jaká to je, Alex? Brutalizmus. Kde? Tu? Ideme si teraz stavať z bieleho. Tak. Počkajte, tu. Tak. What the fuck? Stávame si domček. Daj. Tu je. Dostávame, už asi bude koniec. Púšťa tu zase hudbu. Tak. Hop. Joj. Kurva, zapadeláš. Odelaj shit. Tak. A si kúknite toto, čo teraz ja som hovoril. Tam, že nejaký chlapec, či čo, má tam bombu, či čo. Oj. Tak ideme naspäť. Ale už som vypol. What? Tak.
tak. Jops. Takže tak, takže tak. Alex. Tak. Už asi bude, nebude, lebo sme ešte nedostavili. A už o chvíľu to aj tak bude. Tak. Tak, už to skoro máme. Ty kokot! Pojeb sa. Tak. To už o chvíľu to máme. Alexova kamarátka postavila kokot. Penis. A maj piťu. Bola som Marietka. Vicky? Nie, ja Vicky. Tu bola Vicky. Hej. Aj áno, Vicky. Pardon. Kvádobosu. Počkajte, musím nájsť z okna. Tak. Takto si postavte aj doma, keď chcete povedajte si to zelené, čo reštartovať, čo neviem, aj si to urobte a hotovo. Tak. Všetko v piči, je to v piči. To Távek hovoril. Bomba! What? Tak, už to skoro máme. Už to máme. Buď ticho. Buď ticho. Ty bod. Ty, Alex. Ty, Alex. Ja natáčam. Dobre, ja natáčaj. Ty kokos. Ty si čo potom? Ty si piču. A ty si štietka. Si vyjebaná suka. A ty si retardovaný peš. Si kokodejné Ty si pojebaný. buzera. Jedný ty do huby. Jeden sa. Si Ty buzeran. Ty buzeran. kokodejný vyjebaný. Pojeb sa. Ty buzeran. Ty si sa už pojebal. Ty si sa už 100-krát. Ale. Kokot, ty pojeb sa. Ty sa pojeb. Pojď sa už 100-krát. Ty sa už pojebal. Ty. Teraz si sa pojebal Držíš 100-krát. hubu do piči. Prečo? Tak. Hec? What? Drž hubu, ty jeden kokot. Držíš hubu, natáčaj. Ty drž. Sebi natáčaj. Alex. What? Takto. Radšej budem mať dobrý výhľad.
Tak. No už dosť, lebo už to je dosť veľa. Idem sa vyspať. Vyspí sa. Kurva. What? Tak, tam. What the fuck? Hops. Tak. No už asi dosť, lebo som sa išiel vyspať. Čuks.